Z nechtika lekárskeho si môžete pripraviť aj olej. Tento nechtikový olej využívame liečebne na rôzne zapareniny. Máme malé dieťatko alebo na pestovanie pokožky malého dieťatka, po kúpeli, ale aj na liečivé účinky. Liečivé látky, ktoré nechtik obsahuje v tomto oleji, budú liečiť povrchové vrstvy kože, ale aj popáleniny, alebo odreniny, alebo nehojace sa rany takisto. Urobíme si ho veľmi jednoducho. Buď ho zalejeme olejom, najlepšie olivovým olejom, a necháme na parapete tak, ako keď robíme ľubovníkový olej, takých 10 až 14 dní. Občas musíme premiešať, aby ten proces oxidácie na povrchu nám neznehodnotil celý obsah nádoby. Alebo, čo je určite bezpečnejšie, je urobiť si za horúca tento olej. Čiže v mariánskom kúpeli zalejeme nechtikové kvety, nemusíme odtrhávať lupienky, použijeme celý takýto okvetné listky aj s okvetným lôžkom. Zalejeme olivovým olejom, necháme prejsť takých 10-15 minút v tom horúcom procese, odstavíme na 24 hodín, potom znova po tých 24 hodinách zahrejeme a predsedíme. A máme perfektný kozmetický i liečebný prostriedok.